V základnej umeleckej škole v Brezovej pod Bradlom pripravili učitelia spolu so svojimi žiakmi koncert pri príležitosti mesiaca úcty k starším vo štvrtok 24. októbra. Prítomných privítala riaditeľka školy Anna Hašanová, ktorá ich aj sprevádzala programom koncertu. Žiaci hudobného a tanečného odboru prejavili takouto formou úctu svojim starým mamám, babkám, starým otcom a detkom. Predstavili sa hrou na klavír, flautu, keyboard a gitaru. V repertoári nechýbali ani ľudové piesne, ako aj skladby svetoznámych klasikov. Záver koncertu patril vystúpeniu detského folklórneho súboru Iskerka.